Takže čaute ľudia, dneska si natočíme Fortnite shop. Dneska je taký netradičný shop, máme tu Street Fighter skiny, vrátili sa nám po 1054 dňoch a môžeme ísť na to. Takže máme tu Chanui, ten je fakt dobrý skin, má aj toto Edit Styly, tento je podľa mňa lepší. Potom tu máme Kami, tá je tiež dobrá. Potom tu máme celý bundle, tento si asi budem kupovať, lebo mám na to V-Bucksy. Takže tak. A potom tu je ďalší bundle. Tuto sú k tomu pickaxy, nový skin. Ten je v pohode. Potom emote. Nejaký vrep. Tuto máme Bruno Marsa a ešte potom v Lego páse je Bruno Mars, v Music páse teda je Bruno Mars. Potom tento Bruno Mars, tento je podľa mňa za mňa lepší. Potom tu máme Messiho, takéto docela dobré boty, ale ja si to ani moc nekupujem. Za mňa je to zbytočnosť, potom emoty. Potom takýto bundle za 2200 a ešte to zombie, pridali to, není moc vzácny ani skin. Potom emoty, animované skiny. Tuto tryhard skin, toto je mega dobrý skin za mňa. Potom aj toto je dosť dobrý skin. Taký tryhard. Potom takéto skiny. To je tiež dobrý skin. Aj toto je dobrý skin, tento. Potom emoty. Boty zase. Catwoman Zero. Jam tracky a to je ešte auta. To je myslím shopu všetko, dajte like, odber, koment a čaute.